Ahojte, volám sa Miro Mihálek a som herec z divadla Spoza Voza. Dnes vám prečítam z domu knižku, ktorú mám veľmi rád a je to knižka od Roalda Dahla Jakub a obrovská proskyňa. Prvé 4 roky života prežil Jakub Skacko šťastne a spokojne so svojou mamičkou a oteckom v krásnom dome pri mori. Bolo tam veľa detí, s ktorými sa hrával, piesočná pláž, po ktorej behával, a aj more, v ktorom sa čľapkal, koľko chcel. Pre malého chlapčeka to bol senzačný život. Raz Kubkovi rodičia odcestovali do Londýna na nákupy a tam sa im prihodila strašná vec. No len uvážte, za bieleho dňa a na ulici plné ľudí ich zožral obrovský rozzúrený nosorožec, ktorý ušiel z londýnskej zoologickej záhrady. No, iste si viete predstaviť, aký strašný zážitok to bol pre nich. Neskôr sa ale ukázalo, že ešte oveľa strašnejší bol pre Kubka. Ich starosti trvali iba krátku chvíľku. Za 30 sekúnd bolo po všetkom. Ale úbohý Kubko bol až priveľmi živý a náhle ostal sám. Vyľakaný v šírom cudzom svete. Útulný domček na pobreží bolo treba ihneď predať a chlapčeka Kubka s jediným malým kufríkom, v ktorom mal pyžamko a zubnú kefku, poslali bývať k dvom tetám. Volali sa Baculia a Chuduľa. No a musím žiaľ povedať, že to boli hrozné osoby. Boli sebecké, lenivé a kruté. Hneď od samého začiatku Kubka bez príčiny bili. Nikdy ho neoslovovali menom, ale volali ho hnusný malý netvor, ufúľanec alebo smrad. Nikdy mu nedali žiadne hračky na hranie, ani obrázkové knižky na prezeranie. Jeho izbička bola prázdna ako väzenská cela. Teta Baculia, teta Chuduľa, a teraz už aj Kubko, bývali v južnom Anglicku na vysokom kopci v čudnom dome, ktorý len tak držal pohromade. Kopec bol taký vysoký, že takmer z každého miesta v záhrade Kubko videl na míle ďaleko nádhernú krajinu, lesy a polia. No a keď sa za jasného dňa pozrel tým správnym smerom, uvidel ďaleko na horizonte malilinkú bodku. Bol to domček, v ktorom predtým býval so svojou milovanou mamičkou a oteckom. Hneď za ním bolo vidno šíre more, dlhý, úzky, modročierny pruh, ktorý vyzeral ako atramentová čiara na leme oblohy. Ale Kubkovi nikdy nedovolili samému zísť dolu z kopca. A ani teta Baculia, dokonca ani teta Chuduľa, sa neunúvali vziať ho na malú prechádzku či na piknik. Ten malý pľúvanec bude len nezbednosti stvárať, keď sa dostane von zo záhrady, hovorievala teta Chuduľa. No a pohrozili mu tými najrôznejšími trestami. Napríklad, že ho zatvoria do pivnice s potkami, ak sa opováži preliesť záhradný plot. Záhrada sa rozprestierala celkom hore na kopci. Bola veľká a zanedbaná. Okrem chumáča starých špinavých kríkov na jednom konci, rástol v nej len jeden jedinký strom. Bola to broskyňa, na ktorej nikdy nedozrel ani jediný plod. V záhrade neboli žiadne hojdačky ani pieskovisko. Deti nemali do nej prístup a úbohý chlapček sa nemal s kým hrať. Nebol tam ani len psík alebo mačička, ktorí by mu robili spoločnosť. Ako čas plynul, Kubko bol stále smutnejší a smutnejší. A stále osamelejší. Celé hodiny postával pri plote na konci záhrady a túžobne hľadel na nádherný, ale zakázaný svet, lesov, polí a na more, ktoré sa rozprestieralo v diaľke ako čarovný koberec.
Takto žil Jakub Skacko so svojimi tetami celé dlhé 3 roky. Ale potom prišiel deň, keď sa mu prihodilo čosi dosť zvláštne. To, o čom hovorím, že bolo dosť zvláštne, potom uviedlo k čomusi, čo bolo veľmi zvláštne. A potom táto veľmi zvláštna vec zasa spôsobila niečo fantasticky zvláštne. Všetko sa to začalo v jeden slnkom prežiarený horúci deň uprostred leta. Teta Bacuľa, teta Chuduľa a Kubko boli v záhrade. Ako obyčajne, chlapček pracoval. Tentoraz rúbal drevo do kuchynského sporáka. Obe deti boli pohodlne usalašené v ležadlách a chlípali perlivú limonádu. Dávali pozor, aby Kubko ani na chvíľku neprestal pracovať. Teta Bacuľa bola veľmi malá a príšerne vypasená. Mala drobné prasačie očká, vpadnuté ústa a bledú rozkysnutú tvár, ktorá vyzerala ako uvarená. Podobala sa na veľkú bielu rozčlapkanú a prevarenú kapustu. A na druhej strane teta Chuduľa bola tenká, vysoká a kostnatá. Nosila okuliare s kovovým rámom, mala škrekľavý hlas a úzke, tenké, stále vlhké pery. Vždy, keď sa rozhnevala alebo rozčúlila, bystrelovali jej z úst drobné kvapúčky slín. Tak tam teda sedeli tieto dve odporné stridy, strkali limonádu a z času na čas okrikli Jakuba, aby rýchlejšie rúbal. Zhovárali sa len o sebe a chvastali sa. Teta Bacuľa mala na kolenách položené zrkadlo s dlhou rúškou a ustavične si v ňom prezerala svoju odpudzujúcu tvár. Ja, vyzerám a voniam ako svieža rúža, vyhlásila. Pokochaj sa moje tvári, hľa môj nos, tie krásne tvary, pozri, moje božské vlasy. A keď pančušky vyzliekam si, jednoduché povieš, ach, to keď zbadáš moje prsty na nohách. Vyzeráš a vonieš ako súd, poznamenala teta Chuduľa. Mne sa nevyrovnáš, ty stará bruchaňa. Len si dobre prezri, to ťa pobaví, pre nádherné krivky štíhlej postavy, môj žiarivý úsmev a tie moje zuby. Taká nežná krása, každému sa ľúbi. Či na svete žije väčšia krásavica, čo na nose jej tróni taká bradavica? Drahá moja, stará treska, veci ako suchá trieska. Ale moju krásu na tom niečo bude. Ocenia hádam len v slávnom Hollywoode. Hviezdy filmu zblednú, keď sa objavím. Stratia sa od hanby, to ti teda vravím. Hlavné úlohy tam budem hrať na veky. Ctitelia pobežia za mnou o preteky. No, mohla by si veru hrať vo všetkých hororoch, zašomrala si popod nos teta Chuduľa. A chudáčik Kubko medzi tým otročil zo sekerou pri kláte. Bolo strašne horúco. Potil sa a boleli ho ruky. Sekera bola veľká, tupá a príťažká pre takého malého chlapčeka. Ako sa tak lopotil, začal rozmýšľať o iných deťoch na svete. O tom, čo asi práve robia. Niektoré možno jazdia po dvore na trojkolkách, iné sa prechádzajú po lese, niektoré zbierajú kytice divých kvetov. No. A jeho malí priatelia, s ktorými sa kedysi hrával na pláži, si určite stavajú hrady z mokrého piesku a čľapkajú sa po vode. Veľké slzy sa vykotúľali Kubkovi z očí a stekali mu dolu po lícach. Prestal rúbať drevo, sklonil sa nad klad, premožený ťarchou vlastného nešťastia. Ej, čo je to s tebou? Zaškrikala teta. A škaredo sa na neho pozrela spoza okuliarov s kovovým rámom. Kubko sa rozplakal.
No, ideš prestáť revať a pusti sa do roboty, ty darmožráč. Ach, teta baculka, teta chudulka. Prosím vás, nemohol by som aspoň raz, jedinký raz, ísť autobusom k moru? Veď to nie je tak ďaleko. Je mi tu tak teplo a hrozne. Som taký opustený. Čo? Ale čo nepovieš ty, lenivý na nič hodník? Zmať ho! Prikázala teta Bacura. Ta si píš, že ho zmlátim. Zagáňal na Kubka a ten sa na ňu pozrel svojimi veľkými prestrašenými očami. Zmlátim ťa neskôr, keď mi nebude tak horúco. A teraz zmizni, ty odporný malý červík, nech mám od teba pokoje. Kubko sa obrátil a pustil sa do behu. Bežal rýchlo, ako vládal, až na samý koniec záhrady a tam sa ukryl chuchvalci špinavých kríkov. Schoval si tvár do dlaní a usedavo sa rozplakal. No a toto bola práve tá chvíľa, keď sa prihodilo čosi dosť nezvyčajné, čo potom viedlo k čomusi veľmi nezvyčajnému. Čistá jasná Kubko začul tesne za sebou šuchot lístia. Obrátil sa a uvidel starčeka v čudných zelených šatách, ako sa vynára z húštiny. Bol malý, mal veľkú plešatú hlavu a na tvári čierne strapaté fúzy a bradu. Zastal asi tak 3 metre od chlapčeka a opierajúc sa o paličku úprene na neho hľadel. Potom prehovoril pomalým stareckým hlasom. Tak poď bližšie, chlapče. Privolával ho prstom. Poď sem ku mne a ja ti ukážem čosi neuveriteľné. Kubko bol taký prelaknutý, že sa nevládal ani pohnúť. A tak starček podišiel ešte krôčik, dva, smerom k nemu, sunul ruku do vrecka kabáta a vybral z neho biele papierové vrecúško. Vidíš toto? Zašepkal a opatrne zakýval vrecúškom Kubkovi rovno pred očami. Vieš, čo to je? Vieš, čo je vo vnútri vrecúška? Potom podišiel ešte bližšie a nachýlil tvár tak blízko, že chlapček zacítil na líčkach jeho dých. Bol potuchnutý, opotrebovaný a mierne páchnúci plesnivinou, ako vzduch v starej pivnici. Pozri sa, maličký, povedal, vrecko otvoril a naklonil sa smerom k Kubkovi. Chlapček uvidel kôpku drobných zelených kamienkov, ktoré vyzerali ako kryštáliky. Každý z nich bol veľký ako zrnko ryže. Boli nezvyčajne krásne a zvláštne žiarivé. Nádherne svetielkovali a iskrili. Počúvaj ich, zašepkal starček. Počúvaj, ako šumia. Kubko hľadel do vrecka a naozaj. Zvnútra vychádzalo akési tiché šumenie a keď sa prizrel bližšie, videl, ako sa tie tisíce malých kryštálových kamienkov pomaly, veľmi pomaličky pohybujú a prechádzajú jeden cez druhý, ako by boli živé. Majú viac čarovnej moci ako všetky čarovné veci sveta dohromady, povedal mekko starček. Ale čo, to, čo je? Koktal Kubko a keď sa napokon schopil, spýtal sa, odkiaľ sa vzali? To by si nikdy neuhádol. Potom sa trochu zarobil a naklonil tvár tak blízko k Kubkovi, až sa mu špičkou svojho dlhého nosa už dotýkal čela. Potom nečakane uskočil dozadu a začal bláznivo mávať palicou vo vzduchu. Krokodílie jazyčky, tisíc dlhých klských krokodílich jazyčkov varíš v lepke mŕtvej bosorky 20 dní a nocí spolu s očami jaštrice. Pridáš prsty mladej opice, hrtan prasaťa, zobák zeleného papagája,
šťavu z dikobraza a 3 lyžice cukru. Podusíš ďalší týždeň a čarobné pôsobenie mesiaca urobí ostatné. Potom zrazu strčil vrecko Kúbkovi do rúk a povedal: tu máš, vezmi si ich, sú tvoje. Jakub Skacko tam len tak stál, držal vrecko a hľadel na starčeka. Teraz, povedal starček, stačí urobiť toto. Zoberieš veľký čbán s vodou a dáš do neho tieto zelené čudá. Potom pomaly, veľmi pomaly pridáš 10 vlasov z tvojej hlavy, pekne jeden po druhom. A to ich rozbehne, to ich spustí. O chvíľu začne voda divo bublať a vrieť. A hneď ako sa tak stane, musíš všetko rýchlo vypiť. Celý čbán naraz. A na jeden dúšok. A potom. Potom, chlapče, potom pocítiš, ako ti to všetko klokoce a žblnká v žalúdku. Z úst ti začne vychádzať pára a hneď potom sa začnú s tebou diať zázračné veci. Neuveriteľné, úžasné veci sa budú s tebou diať a už nikdy v živote sa nebudeš cítiť smutný, opustený a nešťastný. Teraz sa tak cítiš, pravda? To mi nemusíš ani hovoriť. Viem všetko. Teraz choď a urob presne tak, ako som povedal. Tým tvojim hrozným tetám neprezraď ani slovo, ani jediné slovíčko. A nevypustí zelené krokodílie jazyčky z vrecka. Ak sa dostanú preč od teba, potom ich čaro bude pôsobiť na niekoho iného. A to nechceme, pravda, chlapče? Čoho sa najskôr dotknú, nech to už bude chrobák, hmyz, zviera alebo strom, na to prenesú celú svoju čarovnú moc. Tak drž vrecko pevne. Nech sa papier neroztrhá, no tak choď už. A ponáhľaj sa. Nečakaj. Teraz nastal ten správny čas, no tak bež, chlapče. Po týchto slovách sa starček obrátil a zmizol v húštine. V zápäti sa Kúbko pustil do behu. Bežal späť k domu tak rýchlo, ako vládal. Dalo by sa to urobiť v kuchyni, vravel si, ale teta Baculia a teda Chuduľa ho nesmú zbadať. Už sa nevedel dočkať. Priam letel cez vysokú trávu a pálivú žihľavu a vôbec sa nestaral, že mu poprhli holé kolienka. Už zďaleka videl tety usadené chrbtom k nemu v ležadlách. Odbočil, pretože ich chcel obísť a dostať sa k domu z druhej strany, ale práve keď bežal okolo starej broskyne, ktorá rástla uprostred záhrady, noha sa mu odrazu pošmykla a on spadol dolu nosom do trávy. Papierové vrecúško sa roztrhlo, keď narazilo o zem a tisíce malých zelených kryštálikov sa rozprchli všetkými smermi. Kúbko sa ihneď spametal a začal štvornožky hľadať ten svoj vzácny poklad. Počkajte, ale čo to? Kryštáliky mizli v zemi. Na vlastné oči videl, ako sa krútia, vrtia, vnárajú a zavrtávajú dolu do tvrdej zeme. Nemeškal a natiahol ruku, aby aspoň niektoré z nich pozbieral, keď nebude neskoro. Ale zmizli priamo pod jeho prstami. Tak sa načiahol za inými. Ale stalo sa to isté. Začal divo hrabať rukou dookola, aby zachytil aspoň tie, čo ešte ostali. No ale oni boli rýchlejšie ako on. Za každým, keď sa špičkou prstov už kryštálikov dotýkal, stratili sa v zemi. A zakrátko po niekoľkých sekundách boli preč. Chlapčekovi bolo do plaču. Už ich nikdy nedostane späť. Sú navždy stratené. No, počkaj. A kam sa stratili? No a prečo sa tak divo zavrtávali do zeme? Začí. Veď tam dolu nič nie je. Nič. Len korene staré broskyne, množstvo dažďoviek, stonošiek a hmyzu, ktorý žije v zemi. Počkaj, ale čo to ten starček povedal? Čoho sa najskôr dotknú
Nech to už bude chrobák, hmyz, zviera alebo strom, na to prenesú celú svoju čarovnú moc. Iha, pomyslel si Jakub. A čo sa stane, keď to bude dážďovka? Alebo stonožka? Pavúk? A čo, ak sa dostanú ku koreňom broskyne? I hneď a zaraz vstaň, ty lenivá potvora! Zakričal akýsi hlas priamo Kupkovi do ucha. Chlapček zodvihol oči a uvidel, ako sa nad ním skláňa zachmúrená vysoká kostatá teta Chuduľa a hľadí na neho cez svoje okuliare v kovovom ráme. Okamžite sa vráť a dokonči rúbanie dreva! Teta Baculia, tučná, mekká a trasľavá ako medúza, zakolisala za svojou sestrou, aby tiež videla, čo sa deje. A čo tak spustí toho fagana vo vedre do studne a nechať ho tam cez noc, ha? To by ho naučilo nepranošiť celý deň len tak lárom fárom. To je dobrý nápad, Baculka. Ale najprv nech dokončí rúbanie dreva. Poďme, ber sa do práce, ty ničovník. Pomaly a smutno chudáčik Kupko vstal zo zeme a vliekol sa k ukládu. Ach, kiež by som nebol spadol a vysypal to vzácne vrecúško. Celá moja nádej na šťastnejší život je nenávratne preč. Dnešo, zajtrajšo a všetky moje ďalšie dni budú len same tresty, bolesť, nešťastie a zúfalstvo. Zodvihol sekeru a už chcel rúbať ďalej, keď počul za sebou výkrik, ktorý ho prinútil zastať a obzrieť sa. Hej, Baculia, Baculia, poď sa sem pozrieť. No na čo? Je tu broskyňa. Čo? No broskyňa, tamto hore na najvyššom konári, vidíš ju? Určite sa mýliš, moja drahá Chuduľa. Na tom mizernom strome nikdy nebol žiadne broskyne. Ale teraz je, na nej je jedna broskyňa. Poď sa sama pozrieť, Baculia. O, ty si zo mňa utiahuješ, Chuduľa. Vieš, že sa mi slinky zbiehajú v ústach hneď, ako je reč o jedle. Veď na tom strome nikdy nebol ani len kvietok. Nie je to ešte plod. A hovoríš, že na najvyššom konári? Veď ja nič nevidím. No počkaj. Na môj dušu, to ma teda podržte. Naozaj tam hore je broskyňa. No, a pekná, veľká. Nádherná. Už sa mi slinky zbiehajú. Vtedy už Kupko položil sekeru, obrátil sa a hľadal na tie dve ženy stojace pod broskyňou. Niečo sa stane. Niečo nezvyčajné sa stane, pomyslel si. Nemal ani potuchy, čo by to asi mohlo byť, ale cítil v kostiach, že sa v nasledujúcej chvíli niečo prihodí. Cítil to vo vzduchu a v náhlom tichu, ktoré sa v záhrade rozhostilo všade navôkol. Kupko kráčal po špičkách bližšie k stromu. Tety sa teraz neosprávali. Len tam tak stáli a hľadeli na broskyňu. Nikde ani hláska, ani dých vetra, len žiar slnka z hlbokej modrej oblohy nad hlavou. Podľa mňa je zrelá, narušila ticho teta Chuduľa. Tak prečo si ju nezjeme? Každý z nás sa ujde polovička. Hej, ty tam, Jakub. Hneď a zaraz hod sem a vylez na strom. Kupko pribehol. Chceme, aby si otehol tamtú veľkú broskyňu, ktorá narástla na najvyššom konári. Vidíš ju? No áno, vidím, Baculka, vidím. No a neopováš sa z nej ochutnať. A my tvoje tety, teta Chuduľa a ja, si ju rozdelíme na poli. No pohni sa, pohni sa. Vylez hore! Kupko podišiel bližšie k ukmeniu stromu. Stoj! Počkaj, zakričala teta.
S ústami otvorenými do korán a očami, ktoré sa jej išli už vykotúľa z očných jamiek, zízala do konárov stromu, ako by tam videla ducha. Pozri! Pozri, pacuľa, len sa pozri. No čo sa to s tebou deje? Ona rastie. Je stále väčšia a väčšia. Čo? No predsa broskyňa. A ty žartuješ. Nie, nie, pozri sa sama. Ale dráva moja, to je sestra, to je neuveriteľné. To predsa nie je možné, to je. To je? Počkaj. Nie. To hádam nie. Alebo áno? Takéto čosi? Tá vec naozaj rastie? Hej, už je takmer dvakrát taká veľká. No to nemôže byť pravda. To je pravda. Je to zázrak. No pozeraj sa, pozeraj. Veď sa pozeral. Pre pána Jána. Čudovala sa teta chuduľa. Tá vec sa zväčšuje a rastie nám priamo pred očami. Toto bolo zo pár kapitol z knihy Jakub a obrovská broskyňa. A ak vás príbeh zaujal, chcete si ho dočítať, tak si môžete takúto knižku kúpiť, alebo môžete nám napísať do komentárov a my vám ešte nejaké kapitoly prečítame. Ak sa vám video páčilo, tak nás môžete podporiť kúpou online vstupenky na Go Out. Sú tam vstupenky v hodnote 2, 3, 5 alebo 10 eur. Každopádne sa potešíme aj vašim lajkom, zdieľaním alebo odoberaním.